Dnes si daj chvíľku, kedy budeš venovať celú svoju pozornosť len zvukom. Konkrétne bežným zvukom, ktoré sa objavujú v tvojom okolí. Môžeš to spraviť napríklad tak, že sa pôjdeš prejsť na nejaké svoje obľúbené miesto, do prírody alebo niekam v blízkosti tvojho domova. Môžeš sedieť kľudne aj na zastávke alebo v kaviarni, v kancelárii, vo v detskom kútiku alebo naozaj aj v teple tvojho domova. Správ to hocikedy a hocikde. To je na tejto technike to úžasné, že na ňu naozaj nepotrebuješ vôbec nič. Dokonca ani to tiché a kľudné miesto. Môžeš ju kľudne aj niekoľkokrát zopakovať na rôznych miestach, lebo vždy to bude zaručene iné. Takže takto môžeš objavovať rôzne potenciály rôznych miest. Pokiaľ chceš meditáciu limitovať časom, čo ti zo začiatku naozaj odporúčam, tak si nastav časovač na tvojom telefóne, aby si naozaj sa mohla odovzdať tomu procesu a nemusela riešiť, že koľko je hodín, koľko času ti ešte zostáva. Budeš tak presne vedieť, kedy príde koniec a tvoj mobil zazvoní a inak to môžeš pustiť z hlavy. Nastav si teda časovač minimálne na 6 minút, ideálne aspoň na 8 až 12 minút, čo môže byť pre niekoho zo začiatku výzva. Takže zvol čas, ktorý ti príde taký jemne nekomfortný. Počas tohto času vnímaj iba zvuky okolo seba. Nech sú akékoľvek, nech v tebe vzbudzujú čokoľvek. Buď iba tichým pozorovateľom. Nemusíš to nejak hodnotiť. Iba vnímaj, čo počuješ. Môžeš sa s tým rôzne hrať. Napríklad zameraj sa na jeden konkrétny zvuk, alebo nechaj zvuky všetky splínuť v jeden. Môžeš to v čase meniť. Je to naozaj na tebe, nájdi v tom tú hravosť. Dôležité je, aby si naozaj nič nehodnotila, iba pozorovala a užila si to.